V tejto chvíli sa nachádzame na hrane lesného požiaru, ktorý sa rozhorol krátko po obede medzi obcami Láb a Jakubov. V tejto chvíli na mieste zasahuje niekoľko desiatok profesionálnych hasičov a niekoľko desiatok dobrovoľných hasičských zborov z celého Bratislavského a Trnavského kraja. Do vzduchu ich podporuje letecký útvar ministerstva vnútra. Vďaka ich rýchlemu a efektívnemu zásahu sa podarilo tento požiar rozložiť takmer 300 hektárov pomerne rýchlo po niekoľkých hodinách lokalizovať a nerozšíril sa do širokého okolie a nedalekých obcí, ale aj do blízkosti zásobníkov ropy a plynu, ktoré sa tu nachádzajú. Chcem sa na tomto mieste veľmi pekne poďakovať všetkým zasahujúcim hasičom, nielen profesionálnym, ale aj dobrovoľným, ktorí utekali zo svojich domovov a zo svojho pokoja, ktorí mali po svojej práci, aby pomohli svojim spoluobčanom a zachránili tak tento záhorský les. Ukazuje sa, že masívna podpora dobrovoľných hasičov má zásadný význam preto, aby sme dokázali veľmi rýchlo reagovať na ľubovoľné pohromy, ktoré nám môžu hroziť. Ešte raz veľká vďaka hasičom.